Relácia pre všetkých turistov a cestovateľov po Slovensku Televíkend oslavuje 30. výročie. Pri tejto príležitosti s jej tvorcami precestujete 250 kilometrov naprieč našou krajinou na vlastný pohon, od najnižšieho bodu Slovenska po najvyšší. Zažite dobrodružné putovanie cez Tokajské Vinice, Slánske a Levočské vrchy až po Gerlach. Televíkend v premiére v sobotu ráno na Dvojke.